By som tú zbraň maximálne, ja poznám jej výhody, no som ich sám presadil, aby som ich maximálne v praxi využil a predviedol. A naostro. A ostali by v nevom úžasu, aby nevedeli, čo sa robí s nimi. Lebo guľky by presne lietali, žiadne plytvanie a zrazu by im splásli kolesa, majaky by už odleteli odstrelené, reflektory v riti tie, spätné zrkadlá by odleteli a aby ostali takí vyjavení, čo sa to robí. Mysleli, že strieľaník krížová palba minimálne traja. A pritom by som strieľal úplne sám. Ani by mi neuverili. To je možné, to jeden nemohol strieľať. On tam musel mať nejakých ľudí skrytých. A hovno, sám by som. A tým by som to dokázal, že človek, ktorý má nejakú zbraň v ruke, tak by tak rýchlo nedokázal, a nie hociako, ale rýchlo a presne strieľať, že strelou by som neplitval, ale všetko by boli presné zásahy a tak, aby zbadali, že som niečo aj trafil. Kolesa by im splasli, majak by odletel, reflektory predné, všetko by im odletelo. Spätné zrkadla by som potriafal vonkajšie, zrazu by odleteli a by sa báli aj z autavíc, lebo by zbadali. Len pohne, dverami tam by som ho hneď odstrelil, spätné zrkadlo vonkajšie. Aby vedel, jak vyjdem, tak dostanem do prašiny. Skúsil by z druhej strany, svetlo by odletelo, druhé zrkadlo by odletelo. Reflektory, keby zasvietil, tak by ho zhasli. Som ich rozstrieľal. Majak by pustili, tak by som ho rozstrieľal, tak by zmlkol za chvíľu. Tak by nevedeli, čo majú robiť. Ostali by posratí aute, skrčení a možno by sa niektorý aj došťal, aj dosral od strachu. No by som sa razil ako mačka z myšou, vôbec som sa ich nebal. No, naozaj. No tak, a keby to videl taký odborník, tak by pochopil. Ten človek, keď tak rýchlo dokáže s tou zbraňou strieľať a majú prvýkrát v ruke, by som maximálne využil, si nevyžmykal maximum, čo tá zbraň dokáže. A neby som to v praxi použil. A predviedol na ostro. Tak by sa z toho postrali. No, by sa len dívali, boha, to je nemožné, to asi traja na nás strieľajú, však raz jedno a to by som potreboval, raz druhá, a nie tretie, a zrazu, a bral by som ich rád radom a rýchlo, a presne zásahy, to tak by nevedeli, čo majú, boha, to už koľký na nás strieľa, aspoň 5 musia byť, no tak by nevedeli, či aj zozadu niekto strieľa, či aj z boku, a tak by nevedeli, no, hej, no, a tak by pochopili, to je nemožné, a prvýkrát tú zbraň drží v ruke, alebo by som využil maximálne všetky prednosti, ktoré som presadil a o ktorých viem. No, aby som im predvedol, čo tá zbraň dokáže. A jeden strelec, čo dokáže. Ostali by úplne v šachu, by sa bali aj z autaví. Postratí boli, tak by sa aj pošťal od strachu. Hej, by si oni sa, boha, tu zdoknem, to už neprežijeme. Keď videli, ako guľky si vyšia, sklo by sa trúsilo, boha by črepiny zo skla by odletovalo, všetko prskalo by, aby boli postratí z toho. No, a myslím, že nie? Boli by, no. V škole sa by praskli hneď, už by som prvé načal. V škole sa by som sfúkol prvé, reflektory, majak by odletel, všetko by odletel. Za chvíľu, všetko. Tak by ostali hotá, posratí sa báli aj z autaví. Dobre, už idem.